Na úvod chcel povedať, že autori sme dvaja. Ja Tomáša Janča stále považujem za svojho najbližšieho kamaráta spolu s Palom Bobom a v rámci tvorby je aj on spoluautorom námetu. Takisto aj spoluautorom storylineov k jednotlivým častiam. Už tie písmenka, ktoré spomínala Saška, tie už potom boli na mne. Ja nebudem rozprávať dlho, lebo Richard a Saša už vlastne povedali všetko. Ja sa chcem za továren zase poďakovať televízii Joj za to, že nám dali dôveru. A verím, že tak ako s panelákom sa nám podarilo urobiť prvý úspešný slovenský denný seriál, tak s týmto projektom zase urobíme prvý úspešný seriál tohto druhu, lebo tak ako povedal Richard aj Saša, je to niečo, čo a ja si myslím, že na Slovensku sa ešte v takomto obrovskom rozsahu nerobilo. Ďakujem samozrejme hercom, ja nebudem menovať, lebo vždy keď menujem, tak na niekoho zabudnem a potom je z toho zle. Ja dnes budem zažívať skoro takú premiéru ako väčšina z vás, pretože ja som na plac nechodil, ja razím teóriu, že scenarista na placi zavadzia a zdržiava. Takže ja som videl nejaké kúsky, ale v tomto stave, ako to bude dnes večer, som to nevidel ani ja. Takže ja sa teším spolu s vami. Ešte raz ďakujem všetkým, ktorí sa na tomto projekte zúčastnili a verím, že to vyjde, tak nám držte palce. Ďakujem.